za sériou krvavých vražd. Stavím sa, že izbu dôkladne upratali. Ideme po prvníkovi. Stoja dve ženy. Trošku som sa nechala uniesť, čo? Tentoraz zabila policajta. Aby ich zastavil... Vidím, že po niečom ideš. Poruší všetky pravidlá. Už sú pri veľmi blízko, musím sa zbaliť. Ako by som tancoval s diablom. Ja nakoniec vždy dostanem, čo chcem. Istá obeť. V stredu o 20:35 na Pluske.